Ahojte, aj touto cestou by som vám veľmi rada poďakovala. Všetkým vám, ktorí stojíte za kampaňou, úspešnou kampaňou knižky Zmysel. Bolo vás presne 207 a vyzbieralo sa presne 10 327 eur. Ďakujem. A chcem poďakovať aj ľuďom, ktorí nemohli podporiť túto kampaň finančne, ale aspoň ju zdieľali alebo lajkovali. Ďakujem. Budem veľmi rada, ak budete stále sledovať priebeh tvorby tejto knihy a budete sledovať či už môj profil alebo iné stránky, kde budem o knižke informovať. A veľmi rada vás uvidím na jej krste. Asi budú dva, aby sa nemuseli ľudia presúvať, preto bude jeden bratislavský a jeden pražský. A posledné slova na záver sú tie najdôležitejšie a to je vaše duševné zdravie. Nehanbite sa za to, ako sa cítite a nebojte sa o tom povedať keď tak svojmu okoliu. A určite nezabúdajte sa spýtať prípadne vášho okolia, ako sa cíti. A tiež nezabúdajte na to, že 4 objatia za deň môžu spraviť pekný deň vám a aj vášmu okoliu. Tak ešte raz ďakujem a čaute.